Poď, Tina. Ležka za Danuškou. Poď ma osvať. Idem aj ja to. No, buď. Ide film. Buď sme urobili, hej, tak. Čo to urobili. Miško. Tam je tortička. No. Čečka. Kde horí sviečka? Horí sviečka. No. Horí. Budeme fúkať za to. Hej. No kde ste? Budeme fúkať. Pálko, poď aj ty. Tána celá. Kto fúka? No môžete Kto fúkať. fúka? Môžete. 3, 4. No. Tak to Už fúkal. nehorí. Tak to fúkal. Tak to fúkal, mamka. Hej. Fúkaj. No fúkaj. Kde je sviečka? Fúkaj. Nehorí už. Jak to je možné? No. No, tam horelo. Áno. No. Už nehorí. Hej. Tam Dvojky mu idú tam. Tam už zlatá prsty. Zlatá rúža. Kuk. Miško, kokoči, ukáž, kde je sviečka? Aký Kde veľký je? vyrastieš. Aký veľký vyrastie, Miško. Aký veľký vyrastieš. Ešte obidve pre istotu. A urob ťapy, ťapušky, šlimačky na rušky. A varila myšička. Varila myšička kašičku, áno. No vidíš, no. Nemusíš mať len v kuse. Však? Hej. Aký veľký vyrastie, Miša? Taký veľký vyrastie. Taký. Tam je torta, áno. Tam. Dedo, Pozor, budeš robiť novú. vyhoríme. No. Tam, áno. Hej. Mám do pusy? Do pusy obliznúť, no. Hej, tam je torta. No. Tam. Aj tam je srdiečko. Áno. Mám do pusy. No. A do uška nie. Do uška nie. Do pusy. Krem. Krem v ušku. Hej. Však jasne, rovno. Tak, ham, ham. Ale ja Ham, ham. si vezmem, nie? Ham, ham. Je to veľmi blízko. Dobre. Hej, no, pustíme si. No, a ide už dole. Už ide. Už nejde. Už ide. Prosím. Mal si sa najesť. No. Ani sír nechceš. No daj ruku preč. Či musíš to Tak tam... držím to. Tak, držím? No. No. Všetky sú. Čo máš, Miško? Láska robí zázraky s našou dopravou. Za nimi je kolečka z Bratislavy na východ. Ak sa veľmi ponáhľaš, kúp si radšej loď. To kakao. Kakao. Áno, sa pokakal. Môžeš. Pýtaj sa Julka, či môžeš. Môžeš. To není naozajstná. Pozor na Miška. Tu je krabica. Miška, to je lepšie.